Kraj plánuje kúpiť za milióny eur v Michalovciach pozemky s nelegálnou rómskou osadou. Ponúka vraj viac ako doterajší záujemcovia. Vedeniu mesta sa zámer kraja nepozdáva. Na okraji pozemku je nelegálna rómska osada s asi stovkou obyvateľov. Kraj je zaň ochotný zaplatiť viac ako 2 milióny eur. Župa si je vedomá tejto skutočnosti a pri návrhoch využitia tohto pozemku bude vychádzať aj z tejto skutočnosti. Mal by ten priestor byť využitý aj na sociálne účely, komunitné, pobytové, a to vo mne evokuje, že by ten stav, ktorý tam dnes je, mohol byť zakonzervovaný. Pievajú, hľakajú každý boží deň. Nikoho nechceme diskriminovať, ale tiež odtiaľ potiaľ. My sa skladáme na vývoz odpadu, skladáme sa aj na kosenie. A to z celého kraja, kde ich vyhnali, to všetko sa nasťahovalo tu. Župa tvrdí, že nájomné a sociálne bývanie ponúkne iným skupinám ľudí. Napríklad pre mestských policajtov, hasičov, zdravotné sestry, opatrovateľov, opatrovateľky, ale napríklad aj pre učiteľov. Bude sa riešiť a toho roku a my len čakáme a čakáme. O niekoľko rokov to bude lokalita, kde sa nebude dať bývať. Kraj na jednej strane tvrdí, že s pozemkami má konkrétny zámer, no na druhej strane priznáva, že ako naloží s nelegálnou rómskou osadou, zatiaľ povedať nevie. Nemáme nejaké revolučné riešenie tejto problematiky, je to dlhodobý a systémový problém na Slovensku. Pozemky teraz patria spoločnosti, ktorá v Michalovciach postavila nemocnicu novej generácie. Tá ich chcela predať už v minulosti, no neúspešne. V minulosti, keď nemocnica vyvíjala snahu o predaj pozemkov na Stráňanoch, sme obdržali ponuky aj od iných záujemcov, avšak ponúkaná cena bola nevyhovujúca, čo vzhľadom na faktické zaťaženie týchto pozemkov nebolo ani prekvapením. Predaj pozemkov ešte musí odsúhlasiť dozorná rada nemocnice. Z Michaloviec Vladimír Bučko, televízia Markíza.